stihu, ale musíš mi povedať, ktoré sa to 3 kvety, čo sa na tejto svadbe, na tomto stole stretli. Hudba. Je družba, štvrný mladeniec, pekne ťa prosím, daj mi môj ženec, keby to bola rada nosila, nebola by som rady nosila. Mám to, no prosím. Je to konopný kvet jako obrus. Áno. Je to pšeničný kvet Ano. jako chléb. Áno. A je to hroznový kvet jako víno. Áno. Týmto obradom svadobná hostina vrcholí. Družičky a zásetky odviedli mladú nevestu do izby sňať veniec a zapliesť vlasy po čepiec. Zatiaľ sa ostatná svadobná družina zabáva pri hudbe. Muzikanti, Branovský verbum!